drahí furlany, môj drahý furlany, mám tu pre vás príbeh. Začínala byť pomaly zima, išli vtáčiky na juh, aby išli na teplé miesto, tam, kde je ich kruh. Jeden vtáčik to nestihol a umrzol na mieste, spadol a odpadol na mieste. Za niekoľko minút mal však šťastie, lebo uvidel krávu. Potom tá kráva si ho nevšimla a sa na ňo. To je tá kráva, ktorú Marek Macheta pred 2 minútami mala plnú. Vtáčik mohol, ale začal byť trochu teplejší znútra. Potom sa prebudil a naberal naspäť zmysly, zistil, že kráva mu zachránila život. Ale teraz má ďalší problém, lebo je na ňom veľa. Z toho by bol dobrý kompost, ale je to na jeho krílach. Tak začal za gole pískať a na celé Sokolovce pípať. Potom ho započula mačka menom Michal z Timového domu. Došla tam vtáčika, očistila od... Vtáčik bol už potom veľmi čistý. Normálne už bol aj funkčný, ale potom prišla najhoršia časť. Mačka si ho dala na jedlo. Mačka ho potom zjedla. Takže fehlani moji drahí, zoberte si z tohto ponaučenie. Nie každý, kto sa na vás proti vám, a nie každý, kto z vás to dá dole, je s vami. Fehlani moji, toto berte ako dobrú radu a vyvarujte sa pred kindermafiánskou osadou v Sokolovciach.